Ahojte, vítam vás v hlavnom meste Tajvanu, Taipei. V tomto videu si predstavím všetky tie miesta, ktoré by ste mali navštíviť v prípade, ak sem prídete iba na niekoľko dní, a teda vám ukážem pamiatky, markety, street food, ale taktiež nejakú prírodu. V tejto chvíli ale už mám trocha naponáhlo, lebo ma čaká jedna príjemná povinnosť. Tak, a tu to máme. Toto som ja v tajvanskej televízii a tí páni vedľa mňa sú generálny tajomník pani prezidentky a viceprezident Tajvanu. Welcome Patrick to Taiwan. Aby som vám vysvetlil celú túto situáciu, je za tým dlhší príbeh. Posledné 2 roky som filmoval slovenskú prírodu a väčšinu času trávil v lese. Hoci sa mi podarilo sem tam vycestovať za hranice Slovenska, bola to Ázia, ktorá ma veľmi lákala. Zhodou okolností som filmoval v Bratislave podujatie k oslavám 112. národného dňa Tajvanu a zároveň k 20. rokom spolupráce Tajvanu so Slovenskom. Práve tu som sa dozvedel o úzkej spolupráci medzi týmito dvoma krajinami a tiež o tom, že do Tajvanu lietajú priame lety z Viedne a nepotrebujete víza. Nakoľko som o tejto krajine doposiaľ nevedel nič, bolo rozhodnuté. Ešte pred odletom, keď som si googlil informácie o Tajvane, našiel som súťaž, vďaka ktorej ste mohli stráviť noc v prezidentskom office. Okay, come in. A podarilo sa. Takže toto bude moja izba, alebo môj apartmán, lepšie povedané, na dnešný deň. A je to krása, pozrite na to. Po prilete ma nemohlo čakať nič lepšie, ako oddychnúť si v takomto kráľovskom apartmáne. Ale najlepšia vec, čo tu je, tak je prosím pekne toto. Tento môj vlastný uteráčik. Prvý deň som využil hlavne na oddych, keďže hlavný program sa začína skoro ráno. Počas východu slnka som si pozrel ceremoniál vyvesenia tajvanskej vlajky a následne vyrazil na prehliadku prezidentského ofisu. Budova prezidentského ofisu je jednou z najvýraznejších architektonických pamiatok v Taipei. Bola postavená pred viac ako 100 rokmi počas japonskej koloniálnej éry a kombinuje rôzne architektonické štýly. Tvorí ho niekoľko častí a vežičiek, pričom interiér je takmer výlučne biely. Biele steny symbolizujú čistotu a spravodlivosť. Hoci prezidentský office slúži ako oficiálna rezidencia prezidenta Tajvanu, taktiež slúži verejnosti ako turistická atrakcia pre návštevníkov, ktorí chcú spoznať históriu a kultúru Tajvanu. Síce sa mi s pani prezidentkou podarilo stretnúť len takto virtuálne, je mi veľkou cťou, že ma počas mojej návštevy prišiel privítať pán viceprezident a generálny tajomník prezidentky. Nesmierne si vážim stretnutie s týmito pánmi a možnosť porozprávať sa s nimi o Tajvane, ochutnať miestne špeciality a vypočuť si odporúčania na miesta, ktoré v ich krajine stoja za návštevu. Po prezidentskom office sa presúvam na prehliadku mesta a prvou zastávkou je najstaršia budova v meste. Longshan Temple má takmer 300 rokov a prežil taktiež bombardovanie v roku 1945, kedy len počas 31. mája na mesto padlo 3800 bomb. Chrám má skutočne krásnu atmosféru a veľmi zaujímavé pre mňa bolo zistenie, že dnu sa vždy vchádza dvermi napravo, ktoré sú označované ako dvere draka. Ten je symbolom šťastia. Pri východe vychádzate dvermi tigra, ktorý je symbolom nešťastia a pri výstupe cez tieto dvere to má význam, ako keby ste nešťastie nechávali za sebou. Architektonicky najkrajším miestom v celom Taipei je práve tento pamätník, ktorý bol postavený na počesť prvého tajvanského prezidenta, ktorým bol Chiang Kai-shek. Po jeho smrti ho stavali celé 4 roky a námestie, ktoré sa pred ním nachádza, bolo obľúbeným miestom pre rôzne zhromaždenia, ktoré neskôr viedli k politickým revolúciám.
ráno, aj počas západu slnka sa uskutočňuje malý ceremoniál, tentokrát skladania štátnej vlajky. A večer sa presúvam na ďalšie ubytovanie, ktoré je typické pre celú Áziu. Sú to tzv. Kapsulové hotely, ktoré vychádzajú aj cenovo najlepšie. Tie bežné hotely tu stojí nejakých 70 eur na noc. Hostely, kde máte zdieľané izby, tak sú nejakých 12 eur na noc. No a táto kapsulová vyšla na 18 eur. Väčšinou teda majú zdieľanú nejakú kúpeľku, v ktorej sa práve nachádzame. Za mnou sú sprchy. No a tu sú už kapsule. Ja mám číslo 6, čo by mala byť táto. Nie je to asi nič pre klaustrofobikov, ale nájdete tu vlastne všetko potrebné, keď budete aj tak celé dni tráviť vonka a na to ubytko prídete iba prespať. Samozrejme, že si tu viete ovládať ventilátory, klimatizáciu, meniť dokonca farbičky, dokonca tu máte televízor. Sú 3 hodiny ráno a vyrážam na jeden výhľad, ktorý je zároveň takou, dúfam, že nenáročnou turistikou, ktorá vás dostane na miesto, z ktorého sa vám naskytne nádherný výhľad na celé mesto. No a tento skorý čas preto, aby som si tam užil východ slnka a rovnako si to vychutnal bez ľudí. Už o niekoľko minút ale narážam na prvý problém. Metro je ešte zavreté a prvý vlak premáva o 6 hodine. Cez Uber si tak volám taxík a cez Google Translator si vykomunikujeme, kam chcem ísť. Češe. Nakupujem raňajky a presúvam sa pod vyhliadku. Tu sú schody, ktorými začnem stúpať. Tu je taká jedna vyhliadka najviac obľúbená a ja by som mal ísť až na vrchol sem. Tento vyšľap hore by nemal byť nejaký náročný. Nie je to nejaké veľké prevýšenie, celý čas idete po schodoch. Lenže pre tých, ktorí neznášajú tú vlhkosť v Ázii ako ja, teda asi celkom zabrá. Ja som prešiel 10 metrov, už sme úplne tečie. Ani som sa nenazdal a bol som na vrchole. Slnko by malo vychádzať nejak o 3/4 hodinu až, takže asi som to nejak neodhadol. Čakal som, že to bude dlhšie. A je to ozaj kratučké, ja ani neviem, za koľko som vybehol hore. Spodná časť mi prišla strmšia, hore potom máte už aj rovinky a teraz ten spomínaný výhľadík. Potom, ako som si užil výhľady a prechádzal smerom k metru, fascinovalo ma, koľko športujúcich, prevažne starších ľudí som míňal na schodoch ich následne v parku. Partia hrajúca basketbal ma k sebe dokonca privzala, ale musím povedať, že som ju v tempe absolútne nestíhal a tak sa radšej vydám naďalej túlať sa po meste. Z ranejšej výhliadky panoráme mesta dominoval jeden mrakodrap a tak vyrážam smerom k nemu. Jednou z najväčších atrakcií v meste je aj táto budova Taipei 101. A ak nie je najväčšou, tak rozhodne je najvyššou, pretože v roku 2004 to bola najvyššia budova sveta, ktorej tento status patril až do roku 2010, kedy bola už prekonaná. A taktiež to bol prvý mrakodrap na svete, ktorý presiahol výšku 0,5 kilometra, čo nám z vrcholu zaručuje nádherný výhľad. Nie je to však len samotný výhľad, ktorý vás zaujme. Za návštevu stojí rozhodne celé okolie a preto si na ňo vyhráte dostatok času. Ak by som mal odporúčiť nejaký čas, kedy vyhliadku navštíviť, určite je to západ slnka, následný príchod noci a rozsvietenie celého mesta. Za zmienku stojí i výťah, ktorý je najrýchlejším výťahom prepravujúcich ľudí na svete. Toto video nie je vôbec rýchlené, ale ukazuje jeho reálnu rýchlosť. Najväčšie čaro má Taipei večer, keď zapadne slnko, otvoria sa všetky miestne trhy, takže poďme sa ponoriť do ulic plných stánkov a miestneho street foodu. Nočných trhov sa v Taipei nachádza samozrejme niekoľko a ja vám predstavím 3 z nich. Na Shilin Night Market popri veľkom množstve stánkov s jedlom nájdete veľmi veľa obchodíkov či hracích automatov.
Huaxi Street je miesto, kde nájdete určite najviac všemožného jedla, no pre celkovú atmosféru sa určite oplatí navštíviť aj Ximending Night Market. Tu je síce menej stánkov s jedlom, no množstvo obchodov a veľa šikovných umelcov, ktorí vás ohúria svojimi pouličnými predstaveniami. Na každom kroku nájdete aj pre nás bežné jedlá ako grillované mäsové špízy, mäsové guľôčky či sladké palacinky. Ja sa vám však budem snažiť predstaviť domáce chute a tajvanské typické jedlá. Stallion pancakes sú akési slané palacinky s mladou cibulkou v ceste. Sú plnené rôznymi druhmi náplne, najčastejšie mletým mäsom, praženicou či bylinkami. No a ja som si dal, že s bravčovým mäsom a s thajskou bazálkou. Výborné. V podstate každá azijská krajina má svoju tradičnú rezancovú polievku. Aká krajina, taká variácia. A oproti známej vietnamskej pho, ktorú určite všetci poznáte, je tu ešte mrkva, trocha iná variácia zeleniny. Osobne mi pho chutí o niečo viacej, ale toto je tiež výborné. Ďalšie tradičné jedlo je luvej, kde si takto do košička naberete z týchto možností to, na čo máte konkrétne chuť, odovzdáte kuchárovi, no a ten vám to pripraví. Na výber máte vždy niekoľko druhov mäsa či vnútornosti. Množstvo druhov zeleniny, vajíčka, tofu, párky, no a nesmú chýbať samozrejme hríby. Častokrát máte na výber ešte omáčky, koreniny alebo dochucovadla. Kuchár následne pred vašimi očami jedlo pripraví buď na panevici, grille alebo oleji a o niekoľko minút máte jedlo podľa vášho výberu. Najtradičnejšie jedlo, ktoré mám pocit, že robia úplne všade, je bravčový bôčik na rôzne spôsoby. Tie, čo sa najčastejšie opakovali, tak je ako keby dusený v sojovej omáčke alebo bôčik na grille. Teraz tu mám, že ryžu, šalát z kapusty a bambusu a verziu bôčika, ktorá je uvarená v sojovej omáčke. Príloha štiplavá je teda poriadne štiplavá. No a bôčik sa mi rozpadá už pri naberaní. No a vyzerá, že nie je vôbec ničím dochucovaný, nie je na ňom žiadne korene, je iba varený v tej sojovej omáčke. A je úplne mekučky opäť. Aj tá koža vôbec nie je nejaká gumená, ale celé sa to rozpadá na jazyku. Jedným z najtradičnejších jedál na Tajvane sú tajvanské hotdogy. A je tam ten rozdiel, že tie párky nie sú obalené v pečive, alebo nie je tam pečivo, ale sú obalené v ryžovom cestičku a vypražené. Ako dezert som si dal tofu puding so tapiokou alebo tapiokovými semenami. Je tam ešte sladký sirup a lat. Tie tapioky vyrába sa to vlastne zo sladkých zemiakov alebo z plodiny veľmi podobnej sladkým zemiakom. To ako keby také želatinové guličky. Je to veľmi obľúbené, dáva sa to tu do tých nápojov, ktoré ste už pravdepodobne videli niekde. Čakal som, že to bude strašne sladké, ale vôbec nie, čo je fajn. No a tie tapioky sú dosť syté, čiže táto miska tohto pudingu má zasytiť asi ako hlavné jedlo. Pri ochutnávaní miestneho street foodu nesmiete vynechať aj lokálne hamburgery, no a nájdete tu na trhu aj takúto michelinskú reštauráciu. Stánkov, ktoré dostali nejaké ocenenie alebo dostali michelinské hviezdy, tu nájdete hneď niekoľko. Na trhoch ich zbadáte veľmi jednoducho, a to podľa toho, že pred nimi postávajú davy čakajúcich ľudí. No týchto hamburgerov som už jedol niekoľko, tak som sám zvedavý. Čiže je tam koriander, bravčový bočík, nakladaná mierne kyslá zelenina a arašidová omáčka.
Stojí to 2 € a je to ozaj fantastické. Ono, aj ten samotný bôčik sa úplne rozpadá na jazyku, takže pravdepodobne veľmi dlho varený a je to fakt výborné. Ak vyhľadávate skutočný kulinársky zážitok, v Tajpej sa viete nájsť v 38 Michelin reštauráciách. Avšak jedna z nich vyniká a ako jediná v celom Tajvane má status 3 hviezdičiek, čo je najvyššie Michelin hodnotenie. Nachádza sa v hoteli Le Palais a môžete tu zažiť niekoľkochodové menu vyskladané z tradičných lokálnych chutí na moderný spôsob. Začínam pred jedlom, ktoré tvoria rolky z reďkovky nakladané v octe a niekoľko hodín varené a na jazyku sa rozpadajúce bravčové mäso. Nasleduje polievka, ktorou je vývar z hrebenatiek a z hríbov, ktoré sa u nás nazývajú smrčky, doplnené mladou čínskou kapustou. Pokračujem homárom zasypaným praženým cesnakom a kúskami čili papričiek. Takže ďalší chod, ktorý tu mám, je asi ten najzaujímavejší a to sú vlastne slimák, shiitake hríb a husacia noha, ale nie že stehno, ale chodidlo, čiže ten behák. Celé je to zaliaté omáčkou z bravčových kopítok, bravčového mäsa a kurácich kostí. Chuť to bola teda rozhodne nezvyčajná. Posledným hlavným jedlom je na pare robený špeciálne vyšľachtený druh z 2 rýb typu grouper so sojovou omáčkou. Výborné. Hlavné chody mám za sebou a dostal som pred dezertom ešte jazminový čaj. Takže ako dezerty tu máme reďkovkový koláč, ktorý je slaný a sladký koláč, ktorý by malo byť niečo podobné ako brownies. Na záver ešte panna cotta s kúskami orieškov a sliviek, nakoľko slivkový kvet je symbolom Tajvanu. Musím povedať, že nie všetko mi bolo zrovna po chuti, ale nikdy v živote by som nepovedal, že budem niekedy jesť takéto kombinácie. A to, čo mi neprišlo úplne skvelé, tak bol zase ohromný zážitok, takže výborné, odporúčam. Predpokladám, že mnohí z vás by chceli navštíviť aj prírodu. Ak máte približne pol dňa voľného času, odporúčam vulkanickú oblasť severne od Tajpej, kde sa dostanete jednoducho autobusom a môžete tu absolvovať nejaké túry. Ak máte voľný celý deň, rozhodne musíte navštíviť kaňon Toroko. Sem sa pre zmenu dostanete vlakom do mesta Hualien. Tá cesta sem vlakom trvá 3 hodinky. Ďalšia úloha je požičiaci skúter. O tom, že kvôli tomuto priam monumentálnemu kaňonu sa oplatí cestovať, vás určite presvedčí to šťastie, ktoré som tu zažíval. Ja som absolútne netušil, čo mám očakávať od tohto Toroka, ale požičať si dole motorku a jazdiť v týchto kaňonoch, to je neskutočná nádhera. Pozrite sa na to. Wow. Ak by ste z prírody chceli vidieť ešte viac, alebo ste zvedaví, aké nádherné krásy ukrýva Tajvan za hranicami hlavného mesta, v ďalšom videu vám ukážem tie najkrajšie miesta, ktorými sa Tajvan môže píšiť. Zatiaľ ahojte.